Prvé kolo druhého ročníka mestskej futsalovej ligy sa uskutočnilo 13. novembra v športovej hale Aréna Lučenec. Okrem prvých zápasov sa konalo aj slávnostné otvorenie za účasti viceprimátora mesta. Organizácia bola trošku náročnejšia ako predtým, lebo vlastne aj vzhľadom na to, že tie ceny energii aj vstupov sa navyšovali, tak sme vlastne oslovili spol mesto Lučenec, takisto aj pána Milana a Jozefa Kamenského, ktorí nás podporili a pomohli nám k tomu, aby sme vlastne mohli zorganizovať. Za čo im patrí vďaka, lebo aj vďaka ním vlastne sa mohla organizovať táto mestská liga. Týmy poznám, favorita neviem, tak teraz mám povedať, že kto asi bude víťaz, ale podľa toho, ako som videl prvý zápas, tak budú určite dobré mužstva. Hrá sa o putovný pohár, ale putovný pohár vlastne mužstvo, ktoré vyhralo, tak sa neprihlásilo, žiaľ, ale tak dúfajme, že bude putovať do správnych rúk a tomu najlepšiemu. Hrá sa od 13. vlastne od dnes, hrá sa do 8. januára. Každý týždeň vlastne budeme pridávať na stránku mestskej futsalovej ligy časy a rozpis zápasov. Do 8.1. sa hrá súťaž a 15.1. sa hrá v finále pohára, kde sa zúčastnia prvé 4 mužstva. Mesto podporuje každú dobrú akciu, hlavne športovú, kde sa zapája veľa účastníkov a mestská liga je charakteristická s tým, že chlapi sa na ňu tešia celý týždeň v peknom prostredí, v aréne, kde si môžu zahrať. Je to nielen o športe, ako som hovoril, aj o emóciách, nadväzení priateľstiev, ale je aj o rodine, ktorá to musí tolerovať. Prajem organizátorom, aby sa im vydaril tento ročník, aby zdraví a šťastí dohrali túto súťaž. Novinkou tohto ročníka mestskej futsalovej ligy bol livestream, vďaka ktorému mohli diváci sledovať priamy prenos zápasov cez internet z pohodlia domova. Cítime sa pripravení, pripravovali sme sa väčšinou individuálne. Naposledy sme mali turnaj včera, ktorý sme vyhrali. Ale to bola taká príprava už, že dosť pozde, ale tak chalani sú šikovní, ešte nám chýba zo pár hráčov, ale tak veríme, že to dotiahneme dosť ďaleko. Je to výzva, každý chce vyhrať, ale samozrejme druhé, tretie miesto nikdy nebude zlé, lebo je tu veľká konkurencia. Náš tým sa volá Strechy Bratia, zúčastnili sme sa, lebo už bola dlhá prestávka a chcel som ešte posledný krát Strechy Bratia dať dokopy, no ale sa mi to dáko veľmi nepodarilo, lebo sú chlapci už v iných tímoch, čo sme hrávali ešte spolu, ale aj tak sme to dáko dali dokopy, len niektorí majú veľa povinností a tak, ale máme súpisku 15 hráčov. Ako tak sa budeme skladať, no a ide o to, aby sme si zahrali. Vyhrať nechceme nič, iba si chceme zahrať a aby sme boli dobrý kolektív, o to ide. Cítime sa pripravení proti každému superovi. Máme celkom široký káder a ešte kopa hráčov má zápasy alebo sú na reprezentácii, zrazoch a tak. Takže budúci týždeň budeme mať ešte lepší tým. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.